Komentátor Marke Rudak-Daniš si podal Pétera Maďara za to, čo stvára s Orbánom a jeho stranou Fidesz v opozícii. Ale hlavne v tejto súvislosti upozornil na vyjadrenie advokáta Kubinu, ktorý si nedal pozor na jazyk a prezradil zrejme viac ako chcel. Odoberajte kanál Politika na rovinu, pretože ďalšie zaujímavé video sa pre vás už pripravuje. V Maďarsku prebieha drsný povolebný boj a má aj širší slovenský kontext. Maďarská polícia udrela priamo na Orbánovu stranu Fidesz, čiže na parlamentnú opozíciu. Po raziách skončili v rukách vyšetrovateľov rozsiahle stranické archívy. Polícia má v rukách zálohy a záznamy straníckych dokumentov, komunikáciu vedenia, dôverné správy. Polícia sa bude hrabať v osobnej komunikácii Orbána a jeho ľudí. Asi netreba dodávať, že takéto praktiky proti parlamentnej opozícii sú nehorázne. Malá skúška správnosti. Mohla by takto polícia udrieť na Šimečkovo progresívne Slovensko alebo Naďových demokratov? Nie, nemohla. Komisári z Bruselu by tasili meče na obranu slobody a demokracie. V prípade honu na Orbána je Brusel ticho. Pritom sa dejú ohavnosti, aké nemajú obdobu. Nová vládna moc hromadne likviduje všetkých Orbánových ľudí. Aj riadne zvoleného prezidenta štátu, ktorý mal mandát do roku 29. Súbežne s tým vláda a silové zložky rozbehli rozsiahle čistky. Ľudia prepojení s Fideszom dostali na výber. Buď sa zlomia a pristúpia na spoluprácu, alebo skončia v rukách vyšetrovateľov. Časť z nich okamžite prikývla a spolupracuje. Druhá časť je na úteku z krajiny. Oficiálnym motívom tohto všetkého je boj proti korupcii. Iste, čiastočne to určite sedí, pozadie Fideszu je skorumpované a podozrenia treba vyšetriť. No asi nie brutálnymi metódami, ktoré majú zlikvidovať opozíciu. Skutočným motívom nie je zápas s korupciou, ale vynúcovanie poslušnosti. A ničenie tých, ktorí sa nepodvolili. To, čo sledujeme v Maďarsku, nie je len povolebný boj. A nie je to ani odvetná výprava proti Orbánovi. Je to pokus zničiť a vypáliť z povrchu zeme národné, suverenistické strany. Dôvody nie sú vnútropolitické, ale geopolitické. Kto stojí v ceste západným globalistom a progresívcom, ten má byť izolovaný kdesi na okraji ihriska. A ak je prisilný, má byť zničený. Nie len politickými nástrojmi, ale aj kriminálnymi. Terčom razí sú spravidla tie sily, ktoré presadzujú suverenistickú politiku a ktoré vystupujú ako protiváha progresivizmu. Takto to bolo pri vyšetrovaní Babiša v Česku, Fica na Slovensku, Kurza v Rakúsku a napokon aj Trumpa v Spojených štátoch. Dnes má hlavu na kláte Orbán. Môžeme voči nemu očakávať tie najtvrdšie praktiky. Orbán bol a je z pohľadu globalistov mimoriadne nebezpečný. Dokázal presne to, čo sa zakazuje, presadil národnú stranu ako dominantnú silu. Popri tom ešte Orbán vybudoval sieť národných mimovládok, think tankov a konzervatívnych inštitútov. A nakoniec sa pokúšal expandovať za hranice frakciou Patrioti pre Európu v Europarlamente. Tá mala byť alternatívou proti zabehanému a morálne prehnitému bruselskému klanu okolo Leyenovej a Kalasovej. Jednoducho, Orbán bol veľmi dlho silný národný hráč. Nebál sa nahlas spochybňovať migračné, dúhové a vojnové blúznenie v Únii. Kritizoval a blokoval politiku rozširovania NATO, ktorá prispela k vojne v Európe. Odsudzoval sankcie, ktoré potápajú európsku ekonomiku, odsudzoval politiku vyzbrojovania Ukrajiny alebo zákazy mierových rokovaní s Ruskom. Pokúšal sa presadzovať národný a európsky záujem. Roky v tom bol pomerne úspešný, no teraz prichádza protiúder druhej strany. Cieľom je celkom zničiť národné sily aj s ich koreňom a podriadiť maďarsko-bruselskej drezúre. Tou druhou stranou nie je nejaký Péter Maďar. Je to len figúrka, ktorá s masívnou finančnou podporou západných spojencov dokázala zosadiť Orbána a ktorá vlastne ani nemá vlastnú stranu, vlastný tím, vlastnú politickú základňu.
Po voľbách sa Maďar bezmocne poškriabal za uchom a povolal do vlády odborníkov, čiže zálohy z radou progresívnych kádrov. Sú to ľudia, ktorí boli cez siete mimovládnych agentúr a inštitútov napojené na zahraničné financovanie z Londýna, Bruselu a za Bidena aj z Washingtonu. To oni boli roky skutočnou opozíciou proti Orbánovi, nie nejaký Maďar, o ktorom sme 3 roky dozadu nič neopočuli. Dnes sa dočkali príležitosti a budú robiť to, k čomu boli vychovaní. Budú bojovať proti vnútornému nepriateľovi, aby sa už nikdy nikto neopovážil vybočovať z londýnskej a bruselskej bojovej línie. Orbánovi budeme v tomto zápase držať palce, aby sa nenechal zlomiť, umlčať, vymazať z politickej mapy. Korupcia? Nech sa vyšetrí a potrestá. No pokusy hromadne likvidovať opozíciu a národné strany, to dúfajme ostane len naivným želaním Maďarových pánov. Dobre zorientovaný pozorovateľ si určite všimol, že udalosti v Maďarsku majú miernu podobnosť s udalosťami na Slovensku. Myslíme tým éru za Matoviča, Lipšica a Čurilovcov. Medzi týmito dobre zorientovanými pozorovateľmi bol aj advokát Čurilovcov Kubina. Policajnú raziu proti Fidézu komentoval takto. Tišti totus, po maďarsky očistec. Naši susedia sa Slovenskom nielen inšpirovali, ale ako múdri ľudia sa aj poučili z našich chýb a namiesto postupného osekávania chápadiel chobotnice jej rovno dali úder do hlavy. Kubina, advokát stíhaných Čurilovcov, priznal niečo, čo zrejme priznať veľmi nechcel. Konkrétne, Kubina priznáva, že motívy vyšetrovateľov NAKA boli politické. Cieľom bolo zničiť chobotnicu, akože Smer, no nešlo sa na to priamo, ale sériou útokov na jej chápadlá, rozumej oligarchov a ich ľudí v polícii a prokuratúre. Kubina vlastne povedal to isté, čo roky hovorí Smer a obhajoba osôb, ktoré sú stíhané v kauze očistec. Úlohou Čurilovcov bolo bojovať proti Smeru. Stíhaní boli oligarchovia s väzbami na Smer. Strčili ich do väzby, kde sa mali zlomiť a udávať lídrov Smeru. Samozrejme, politicky sú slová Kubinu v poriadku. Áno, sú tu podozrenia, že oligarchovia Bodorovci mali cez Gašpara vplyv vo vedení polície. To všetko treba vyšetriť. Na druhej strane, v právnej rovine sú slová Kubinu podozrivé. Jeho priznanie, že za prácou NAKA bol politický motív, je zbytočná nevinútená chyba. Motívy vyšetrovateľov majú byť vždy čisto kriminálne. Ak sú aj politické, tak tu už nejde o výkon spravodlivosti, ale ide o zaťahovanie polície do politického boja. Zaťahovanie polície do politického boja, ako to bolo za Gašpara a Bodorovcov, je zločin. Ale zaťahovanie polície do geopolitického boja je tiež zločin. A z vyššieho poschodia.